Počkaj chvíľu, už sa to púšťa. Môžeš. Aha. Jož! Fokus. Jož! Nie, šúkaj, Po fľaši. Počkaj. No, ukáž. Zavazia mu tam ten oný, no. To musí byť švih, to musí byť sila v ruke. Ako keby to bolo dôležité. Ako keby to bolo dôležité. To bola Ušiakovský. Ja bol som Ušiaka. Hrdlo preč. Pozor, filtruj, servitku. Ty sa nezdáš. Páni, úžasné. Presne takto to má vyzerať. Tak to je ozaj. Sme za vec objavili zase. Tak toto je originál. Máme mal nožikov. Počúvaj, páni. Malo si najlepší sabražista v kolektíve. Počúvaj, toto musíme dať ako naučné video. No teraz čo s tým? A kde hrdlo? Ty to mal o kúsok ďalej. Otoku, jak sa patríš, ak si videl, som mieril. Ale hej. Ktorá tu mi nezoberú tú flašku naspäť, čo? Češi, hej. A môžeš dať etiketu dole. Ale vidíš Česká. Tak toto je neskutočné. Teraz sú veci, chlap.